V Múzeu špeciálneho školstva sa 29. marca konala vernisáž výstavy s názvom Výtvarný svet detí s autizmom, ktorá potrvá do 27. apríla 2012. Tak dneska sme otvárali jubilejný 10. ročník celoslovenskej výstavy výtvarných prác detí s autizmom a vlastne touto výstavou sme sa snažili otvoriť dvere do výtvarného sveta. Sveta síce detského, ale záhadného a pre mnohých z nás nepochopiteľného. Výraz autizmus bližšie definoval v roku 1911 švajčiarsky psychiater Bleuler, ktorý ním označil odpútanie sa od reality spolu s relatívnou alebo absolútnou prevahou vnútorného života. Túto chorobu charakterizujú deficity v oblasti komunikácie a sociálnej interakcie. Prostredníctvom nádherných výtvarných prác, úplne tých najrôznejších, najrozmanitejších výtvarných techník máme možnosť vlastne vniknúť do tohto sveta. Do organizačného tímu, ktorý výstavu pripravil a sprístupnil, sa zapojilo viacero inštitúcií. Organizátormi tejto celoslovenskej výstavy sú Spojená škola Jána Vojtašáka internátna v Levoči, Spoločnosť na pomoc osobám s autizmom v Levoči, samozrejme Ústav informácií a prognóz školstva v Bratislave a Múzeum špeciálneho školstva v Levoči. Niektoré práce si zaslúžia špeciálnu pozornosť. Ja by som naozaj upriamila pozornosť na výtvarné práce Marka Kováča zo základnej školy v Spišskej Novej Vsi. Tu na tomto paneli, keďže je to deviatak, ktorý končí tohto roku základnú školu, tak učitelia mu chceli vlastne dať priestor naozaj jeho prácam na samostatnom paneli. Všimnite si, že tieto práce sú naozaj unikátne, pretože Markovi predložia nejakú fotografiu nejakej historickej budovy, pamiatky, alebo vidí niečo trojrozmerné, nejakú vec a vlastne on to dokáže detailne zobraziť a preniesť na ten papier. V tomto roku je to už 5. výročie, odkedy OSN vyhradila 2. apríl Dňu povedomia o autizme. 1. apríla sa na nádvorí Bratislavského hradu stretli rodičia a ich autistické deti s predstaviteľmi samospráv na akcii, ktorá niesla názov Rozsvieťme to na modro. A následne 2. apríla sa bude konať verejná zbierka pre osoby s autizmom a budeme zberať peniažky aj my v rámci mesta Levoča, aj v meste Spišská Nová Ves a v meste Poprad. Návštevníci výstavy si môžu zakúpiť publikácie venované problematike autizmu a jeho rôznym formám. Tak veľmi by som dala do pozornosti knihu Zuzany Šeferovej Hviezdy, jablka a sklíčka, ktorá snáď takým najpriateľnejším spôsobom približuje svet ľudí s autizmom. Aj keď je to teda žena, u ktorej ide o formu autizmu Aspergerov syndrom, teda vie sa vyjadrovať, vie popisovať to svoje prežívanie, ale robí to takým spôsobom, že sa viete priblížiť tomu, čo asi ten človek vo vnútri zažíva. I keď porucha nie je vyliečiteľná, ale uplatnenie vhodných foriem terapie, sociálnej prevencie, liečebnej a špeciálnej pedagogiky sú predpokladom rozvoja individuálnych schopností každého autistu, aby jeho život a život ľudí v jeho okolí bol spokojný a šťastný.